dnešného videa, jsem tu s bratem a máme takže prostě jsme v poli. Aby nás poslali, aby jsme se šli hrát do pola. Tak jsme šli do pola a poprcha. No a teraz nás... Ale veď už prestalo. Ideme k nášmu stromu vám ho ukázať. Je tam pokazané, je to pokazané, dúfam. Lebo ja som v Kroksoch. No ja som to pochopil. Môžeme vymeniť, ale ty máš väčšiu nohu ako ja. No a... Takže môj brat mal dneska narodky. Mal 8 rokov, ja mám 9. Vo februári 21 som mala. A včera som aj dostala... Tak, do komentárov napíšte prianičko pre môjho brata proste. Brata proste prianičko. Dúfam, že viete, čo je prianičko. To je tá taká, čo je, že všetko najlepšie k tomu narodenom, veľa šťastia, zdravia a také blbosti. No neviem. Dobre, a potom mu to prečítam a urobíme na to nejakú tomu reakciu. Hej, dobre, máte sa na to že... na čas tešiť. Ešte, že... Dobre. Ešte, že ukážeme, čo som včera dostal za darčeky. Včera. Včera sme boli v obchode. Nie, toto nechcem. To vám môžeme vymeniť teda. Nevadí, tak pôjdem v Kroksoch. Ak padnem do žihľavy, bude to moja vina, takže super. A ty tu nenadávaj. Ale si sa povedal iba pi. Nie. A nevadí. A teraz už nadáva, takže nice. Ale nenadáva. Fuj, hovno tam si sa všade. Dobre, ale ak to odpalím niekde, neviem. A to ideme tu nakrať? Neviem. Už sme dosť ďaleko. Tam stromík, to je blízko. Náš strom. Počkaj, tam je náš strom. Toto je náš strom, počkajte. Najlepší sa hora. Tam. Takže nice. Zoberieš si tú loptu. Chceme brum patatvín. Hej, ale tam strom je... Neviem, kedy sme s jeho kamarátom preskúmovali... Eva Ambalabu. Počkaj, ktoré stromy sme preskúmovali ešte? No, tamten a tamten. Tamten a tamten. Nie, tamten. Vedľa červenej. No má to tu... Moc ďaleko sme nešli. A nie je pokosené a je mokrá. A do piči. A teraz nejak povieme, že máme, že proste... Tak nás pozval, že sme sa šli hrať. Do pola, tak sme sa mokrí. No ale... Koľko poslala? A toto sa asi dobre bude hrať. Veľmi dobre. Počkaj, idem asi vypaliť. Mám? A budeme to hľadať, nie? Ani strafiť sa nevie do lopty. Radšej ja zobrám na kúp. Počkaj, ja tu mi kosím. Ak viete, čo je toto za rastlinku, tak fakticky ja neviem. Uja sa. Už to podažila v jazyk. Ojojoj, pozeraj sa pod nohy. Tu nakúšam menšia, tu nakýdaš strom. A už mám celé mokré nohy. Áno. Ako včera sme boli v obchode, to idú bez veľkého a som dala takto. Včera sme boli v obchode, Martin. A zrazu sa stalo, že pršalo. A my sme ešte museli prebehnúť asi 5 obchodov. Hej, Kto nám tu takto urobil? Ja som skoro vstúpila do žihľavy. Toto. Pekné to je. Keby sme tu teraz našli žabu, by bola tu najbolnejšia. Ale teraz to je krajšie, keď žihľava tam dopísala. Hej, žihlava tu je. Poprhli. Odkedy tu máme my papečky? To sme s Matem nazbierali. Aha, okej. Tak sme tu mohli takto, keď Už pokosia... som celmokrát. A kedy pokosia tú pičovinu, no tak tam budeme dávať to a potom pôjdem kúpiť semiačka. Toto, pokos to. Nedá. Ja chcem. Ja chcem. No, za to, Jak že... tom sa hur chcem byť. Čo, ale toto treba všetko vykosiť. Toto treba. No to treba, lebo toto je ľahké. Ale ja tu nikdy nechcem kempiť. Postavím na to povedať. Poď za mnou. Nejde mi to! Pomoc. OK. Ja som tu?
Jaj, okej. Bo my cez zimu sme tu robili schody s mojou veľkou sestrou a jej kamarátkou, ako vždy však. Počkaj! Krásny ploský kameň. Počkaj! Krásny ploský. Fúha, Toto berem domov. dneska toto skúsime. Aj toto dneska potrebujem domov, tu je krásny Nie, to ploský. nechaj tu. A vedie krásny ploský však. Tak, super, máme tu aj takú Posadenie. sedačku. Siačko, ale keď Okej, ale... keď dajú kúsok... Čo je za veľká pavučina? Prečo sa stratí? Kde máš loptu? Povredku. A dobre, ja si musím... Počkaj, Počula som niekoho hlasy. Prečo už tam? Počkajte. Poďme na rozhľadnú. Kde máme rozhľadnú? Toto sme s Matom urobili, aj to sa zarastlo. A druhá rozhľadňa, to sme dávali chodám. Pomoc! Okolo, o tom sme stanú. Už tu začíme nejakých 6 minút asi. Máme tu strašne pavučiny. Idem dole. Všade je pavučina. Tam je pavučina. Tam je pavučina. Všade sú pavučiny. Ja idem dole. Ja idem tam. Tam je proste rozhľadnú. Tam sa nesmie chodiť. Ja viem, že je Nie. Ja som skoro dožila. tuto, minulé. Dostávam infarkt. Tak to zničil. Ideme sa pozrieť k inému. Tuto krásne schodníko iba jedno, takto podtentované, takto okolo. Poďme inú preskovávačku, tu je pičovina. Ideme tu k tomuto prvému. Dobre, To ja prejdem týmto vchodom. Skôr východom. toto mohla byť... minulé sme... No, že to nie je načepané. Ale aj tak. Vypustili ovce. Čo? Kde ty vidíš vypustené ovce? Netoč ma, prosím. Idem. Moc sa mi to nezaostruje dobre. Takže budem regenovať video. Ako ty. Dobrá, aj natočila, ako som ja štil. Nenatočila, tak buď ticho radšej. Dobre. Ja som to, že hej. Celé kroksy sú mokré. Ešte nie. Sú moje obľúbené tepláky. To sú moje obľúbené tepláky. My povieme. Stop, nás Ukáž na video, ako... Tak sme v poli. Tak budeme celý mokrí. Ja ešte som chcela vyrábať náramky, hrať Minecraft a takto blboviny. A miesto toho už je nedela. Ja som asi... Zajtra sa ide do školy. Ja mám asi nechť prochľavu. Alebo sa mi to Á, stalo. minulé sme takto vysekali tú trávu, dávaj. Hej, takto idem. Tuto vysekať treba. Dobre. A teraz som nemal tú bezbalku. Sme skoro pri prvom strome. Nezaostruje sa mi to. A teda keď sa veľký tu máš teda elektrický šok. Nechytaj sa toho. To papierovku, počkaj. Ide ku tomu stromu? Ku tomu, tam sa nechce ísť. A môj otec povedal, že niekde stavali dom na strome. Tam. Tam to není. Aj kedy bol, vieš, že? Nie, nie, ideme naspäť. Dobre, ale musíme sa niekde zahrať, lebo tam sú vypustené naše ovce. Tam nie sú vypustené ovce. Súťažíme o 100 krče. Aké krče? 100 euro? Nemám 100. Dáš mi 5 euro. Ani 5 eur nemám. Ani 1 cent. Jeden nemám. Mám jedne tak 50. To je všetko, čo mám v Ty to si už minula tých 50. Áno. Ja mám asi 72 euro. No a za to, že som vám... Ty ma ešte dlžíš to, že som ti kúpil ešte tú vodu. Nedlžíme, to si povedal, že mi ju kúpiš a že nemusím nič vracať. A tak to už. A to kúpila vlastne mama. Ty hej máš vracať. Ja idem tento chodom.
No, ukážem vám okolo A našho toto stromu. sme čo krásne máme. vysekali. No. Ja radšej budem viac mokrá, aby mama mala dôkazy. Aj veď mokrá, táto je zdravé. O, to nie je zdravé. To zaplatím, že? Padol lis zo stromu. Ideme domov. Dawaj. To jedno coś tak popróć. Dawaj. Czekaj. Oj, Maria, co to widzę? Nie, to znaczy patot. Co to patot? Uj, muszę sobie wydychać. Nie wydychać. Ale jakby tam, ja ci mówię, że tam to jest. Nie. No tam był desmonowiec. Nie, podľa mňa padali lisy. Ale som sa zľakla. Mám celé ponožky mokré. Mám celá vydychaná. Można się na ciebie wylużyć. Počkaj, stoj. Co zmieni? Ja widzę. Tak, jsme se mohli doma hrát jako. Dobré video. Nie. Starka Povedal. povedal. Že to uchránou v cyklusu, pamätáš? Hej. Ale Ale tak nikto si nevšimol. to vypáči. Niekto ide s otcom, nie je to ten ujo. Že dávaj počkať. Hej, Michaláčko, má to bez veľkú. Tak ale ja už končím video, takže ak sa vám toto video páčilo, tak nezabudnite dať like a odber. Čus! Pozdrav!